Dobrý deň, milí diváci. Vítame vás v ďalšej rubrike Predstavujeme naše triedy. Dnes sa pozrieme na ročník, ktorý si myslí, že je úplne najlepší. A áno, uhádli ste. Sú to siedmaci. Presne tak, 7. ročník, to sme my, úplne najlepší ročník na škole. A prečo sme najlepší? No, lebo 7 sme. No, už taký akurát. Nie malí, ako šiestaci, ale ešte nie úplne dospelí, ako deviataci. A hlavne, my sme tí, čo to vedia roztočiť v učení, v športoch a školských akciách. A čo sa týka učenia, siedmaci sa nezlaknú ničoho. Matematika, Einstein by sa od nás mohol učiť. Diepis, sme hotové encyklopédie. A angličtina, no problem. A potom aj telesná, sme športovci telom aj dušou. Futbal, florbal, ping-pong, volejbal, vybíjana, všetko dáme. A nezabúdajme na naše triedne učiteľky. Tie majú s nami nervy z ocele, ale aj najlepší zmysel pre humor. Byť triednym siedmakom je ako jazdiť na horskej dráhe. Občas krik, občas smiech, no nikdy nuda. A teraz sa poďme pozrieť na siedmacké triedy. 7A, to sme my. Srdcom veľký, hlavou smelý. Pani učiteľka Kluková nám tu velí. Cez prestávky smiech sa nesie. Kým to naša chodba znesie. Sme tu všetci jeden tím. Pomáhame si so všetkým. Na tabuli vzorce, slova. Niekto vie, niekto skúša znova. Z niektorých predmetov máme strach. No vždy to zvládneme s úsmevom na perách. A aký je váš najobľúbenejší predmet? Asi štvorec. Naša trieda 7B najlepšia je na škole. Rovno sa vždy zvítame a v triede si hneď pokecáme. Chalani si za športu medzi lavicami sa naháňajú. A my, babi, každá sme tu za hviezdu. Kočky sme aj bez púdru. Keď nám ráno zazvoní, nikto nie je nadšený. Ale čo už narobíme, učiť sa začať musíme. A keď pani učiteľka skúšať začína, slovíčko neviem sa najviac pri odpovediach ozýva. Podľa ktorých pani učiteľka zobudí a my so slovíčkom Čo? dúfa, že v nás záujem prebudí. Každého z nás baví iný predmet. Ale pri spoločných odpovediach všetko vieme. Najviac sa v nej tešíme na posledné zvonenie. To je naša 7B, najlepšia je na škole. Hurá! My sme 7C. Ja som najstarší. Ja som najmladšia. Ja som najvyšší. Ja som najmenší. Kto má najviac rečí? Ja. A kto zase mlčí? My sme triedne žalobaby. My nežalujeme, my hovoríme Fakty. Tak určite. Náš triedny maskot je Rudolfík. Je to veľký nezbedník. ako my.